Je štvrtok 3. novembra, pripravené sú najnovšie správy po slovensky. Lídri západobalkánskej šestky dnes v Nemecku na samite berlínskeho procesu podpísali 3 dohody o mobilite, vďaka ktorým bude umožnené cestovanie len s občianskym preukazom v regióne. Ďalej sa budú akceptovať diplomy z fakulty a odbornej prípravy. Dohody podpísali premiérka Srbska Ana Brnabičová, premiéri Severného Macedónska Dimitar Kovačevsky, Čiernej Hory Dritan Abazovič a Albánska Edi Rama a tiež predseda zväzu ministrov Bosny a Hercegoviny Zoran Telktia a premiér dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti. Prezident Vučić sa zúčastnil na vojenskom cvičení ako najvyšší veliteľ armády a potom odpovedal na otázky novinárov. Vysvetlil, že kvôli aktuálnej situácii v krajine pravdepodobne bude musieť zrušiť niektoré návštevy v zahraničí. Pripomenul aj to, že bol nepríjemne prekvapený z vyhlásenia šéfa európskej diplomacie Josepa Borrella v súvislosti s preregistráciou vozidiel na Kosove. Vučić by sa mal čoskoro prihovoriť občanom, aby ich informoval o tlakoch na našu krajinu, ale aj o rozhodnutiach štátu v dôležitých otázkach. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že Srbsko má 667 miliónov kubíkov uskladneného plynu a ak by sa počas zimy náhodou niečo stalo nepredvídateľné s balkánskym tokom, občania nemajú dôvod na obavy. Ako vysvetlil prezident, Srbsko má 4 sklady, jeden patrí štátu a 3 sú prenajaté a v nich sú zásoby dostatočné. Informáciu, že posunutím vykurovacie sezóny o 15 dní krajina ušetrila 50 miliónov eur, skomentoval prezident slovami, že je to pre takú krajinu malá úspora, ale aj tak je to dobre a že je momentálne v celku príjemné počasie, takže sa na kúrení dá šetriť. Na záver povedal, že všetky verejné systémy vykurovania v krajine fungujú riadne a bez problémov. Polícia v Sriemskej Mitrovici podá trestné oznámenie na 20-ročného mladíka kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Pri prehliadke jeho domu polícia našla 102 gramov prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Spolu s trestným oznámením bude mladík predvedený pred príslušný súd. Dnes, aj keď sa slnečné lúče neukázali a do obeda bola hmla, na staropazovskej tržnici to ožilo netradičným spôsobom. Nálada tu bola netradične veselá, niektorí ľudia aj tancovali a to kvôli tzv. Trubačom, teda trúbkarom, ktorí sa prišli postarať o zábavu. Ako povedali hudobníci, prišli, aby rozveselili ľudí, pretože potom majú z toho radosť aj oni sami. Pred nami je obdobie plné sviatkov, osláv v Srbsku známych pod pojmom sláve a ľudia nakupujú svieže potraviny, aby mohli hostí bohato a chutne pohostiť. Ako povedali predajcovia, pred sezónou týchto osláv ide predaj lepšie. Aj tento štvrtok bola v ponuke široká škála tovaru, ovocie, zelenina, mesové výrobky, orechy, vajcia, huby. A dnes bola v ponuke aj široká škála kvetov. Ľudia sa tu každý týždeň vyberú nielen kvôli kvalite, ale aj preto, aby sa stretli so známymi a dozvedeli sa, čo je nové, ako ide život. A dnes túto atmosféru spestrili aj trúbkari. Zajtra v Starej Pazove pokračuje 52. ročník festivalu Divadelný Vavrín. Na programe je o 18.30 monodráma Báči Pišta ze Sálaša, s ktorou sa predstaví Rastislav Zorňan z Nového Sadu a o 20. hodine sa Kysáčania predstavia s hrou Titanic. Vstup je voľný. O deň neskôr v sobotu 5. novembra sa o 19.30 festival slávnostne zatvorí. Vyhlásení budú tí najlepší v rôznych kategóriách a o 20. hodine sa ako hostia na javisku predstavia členovia slovenského ľudového umeleckého kolektívu Sľuk z Bratislavy s hudobno-tanečno-dramatickým predstavením Genesis. Aj tu je vstup voľný a tým sa skončí 52. ročník festivalu Divadelný Vavrín. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vyhlasuje súťaž pre deti o najkrajšiu žiackú výtvarnú prácu na tému Vianočná rozprávka. Kresliť, maľovať či tvoriť sa môže ľubovoľnou technikou a zobrazené môže byť čokoľvek o Vianociach, Mikulášovi, Novom roku či všeobecne o zime na formáte nie väčšom ako B3. Ku každej práci treba pripojiť meno žiaka, ročník, školu a kontakt. Do súťaže sa môžu prihlásiť žiaci 1. a 2. stupňa základných škôl. Výtvarné práce treba zaslať na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov do 30. novembra. Práce budú hodnotiť uznávaní výtvarní
kvalitní umelci a pedagógovia, ktorí urobia selekciu a tie najlepšie práce budú odmenené a vytlačené vo forme pohľadníc. Bližšie informácie sú zverejnené na stránke slovackyzavod.org.rs. Výnimočný zápas plný boja, zvratov a výborných ťahov mohli vidieť fanúšikovia včera večer v rámci ženského volejbalového štvrťfinále 57. pohára Srbska, kedy proti sebe hrali volejbalistky jednoty Stará Pazova a súperky z Indie. Výsledok 3-0 v prospech Staropazovčaniek. Prvý set skončil zo skóre 25-16, druhý rovnako 25-16 a v treťom sete boli sily vyrovnanejšie, no tým Jovu Cákoviča opäť prevzal vedenie a skóroval 25-20. Týmto výsledkom sa staropazovské volejbalistky jednoty dostali do polofinále. Najlepšou hráčkou bola vyhlásená Izidora Kockarevičová, ktorá získala pre svoj tým 20 bodov a Tamara Milevičová 19 bodov. Ďalší zápas odohrajú v rámci 4. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska v sobotu 5. novembra o 18. v Belehrade, kde ich budú čakať súperky Červenej hviezdy. Volejbalistkám Omladinca z Nových Bánoviec sa nepodarilo prebojovať do polofinále pohára Srbska potom, ako včera večer v Starej Pazove prehrali s Partizánom FBET výsledok v prospech súperiek 3-1. Za Omladinac najviac bodov pre tým získala Una Vajagičová až 24 bodov a v družstve Partizána bola najlepšou hráčkou Nevena Vukčevičová, ktorej sa podarilo skórovať 22 krát. V rámci druhého kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska basketbalisti klubu Dunaj zo Starých Bánoviec včera večer prehrali na svojom teréne s hráčmi z OKK Belehrad výsledok zápasu 77-94 v prospech súperov. Ďalší zápas v rámci 7. kola basketbalovej ligy Srbska odohrá Dunaj v sobotu v Kraľeve, kde sa proti ním postavia basketbalisti zo Slogy. Piatok polooblačno, ale cez deň bude prevaha oblačnejších intervalov. Teploty vystúpia z raných 8 na 20 stupňov a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. Podľa meteorológov môžeme cez víkend očakávať pokles teploty a oblačné počasie s dažďom, a to najmä v nedeľu. A v rámci záverečnej bodky sa pozrieme na mená oslávencov. Vo Vojvodine má meniny dnes Ida a Elizabeta, zajtra Hostimil. To už bola od nás posledná informácia, príjemný zvyšok dňa.